variť, takže máme tu olej. A dneska budeme variť taroňu, panvicu a taroňu. Takže ideme variť. No, hovor, čo robíme. A ideme nalejať olej poriadne. Tak. Zatvoríme. A teraz dáme tam taroňu. Všetko. A teraz to zamiešame. Musíš stále hovoriť, čo robíš. A ideme miešať tak dokola a dokola. A tak a tak. A tak a tak. Aj tak. Tak. Aj tak. Aj tak. Aj tak. Aj tak, aj tak. Dobre. Sme Adam dali. Stop. Nie, ešte myšli. Stop. Ja pomôžem mladému pánovi. Premiešame. Dobre, a teraz reklama, pauza.